Dnes je to mesiac, čo natáčam videá na YouTube. Viem, že sa toho musím ešte veľa naučiť. Že vraj priemerný človek si vytvorí návyk za 21 dní. Chce menej pre seba, menej pre muža a menej pre deti. Menej telky, tabletov, mobilov, čipsov, hračiek, sladkostí. Menej chaosu, stresu, menej míňania zbytočných peňazí. Menej je viac. Viac výletov, viac pokoja a viac bláznenia, viac času na seba. Možno to vnímate rovnako. Ešte 7 rokov dozadu som bola v nervoch a v chaose. Dom som mala hore nohami a prišli sme do momentu, že sme sa do bytu nezmestili. Náš dom má 47 metrov štvorcových. Bývame tu 4. A keďže sme nemali financie na kúpenie väčšieho, ktorý by sme mohli zapratať ďalšími vecami, museli sme vyčarovať väčších 47 metrov štvorcových. Podarilo sa nám to. Podarilo sa nám to tak, že sme si každú jednu vec, čo sme kúpili, premysleli. Či ju naozaj potrebujeme, či ju využijeme. Prestali sme bezhlavo nakupovať a vytriedovali sme poličku po poličke. Vyhadzovali sme veci alebo darovávali tie, ktoré sme ďalej nepotrebovali a tie, ktoré sme mali, sme využívali. Stalo sa to, že teraz nás nečaká doma neustále upratovanie, horí veci, horí hračiek. Zistili sme, že nemáme malý dom, ale že máme veľa vecí. V skutočnosti tie veci nám brali slobodu. Mám robotu, stíham variť, stíham chodiť cvičiť, robím to, čo ma baví, upratujem domácnosti. Toto všetko stíham hlavne kvôli tomu, že chcem menej a mám viac.